Tak, Lukášinko ide čítať. Kúkuk do kamery urob. Povedz dobrý večer, deti. Dobrý večer, deti. Lukáško ide čítať. Wow, o kuriatku a káčatku. Dobre, všetci počúvame. Môžeš začať. Ja som vyhalo, Áno. povedalo kačiatko. Áno. Ja tiež povedalo Kuriatko. koriatko. Ja som vyliahlo. Povedalo koriatko. Áno. Ja idem na prechádzku. Povedalo koriatko. Áno. Povedalo kačiatko. Ja tiež povedalo koriatko. Áno. Potom kde šli? What is Môžeš otočiť stranu. Čo robia? Čo robia na tom obrázku? Čo kopkajú? kopajú? Jamu. Ja kopám jamu, povedalo kačiatko. Ja tiež povedalo koriatko. Krásne. Čo tam našli hore? Ja som našla červík, povedalo kačiatko. Krásne. Ja tiež povedalo koriatko. Krásne. Ja som našla motýlika, povedalo kačiatko. Ja tiež povedalo koriatko. Áno. Ja idem plávať. Ja idem do vody, Áno. povedalo kačiatko. Ja tiež povedalo koriatko. Ja plávam. Áno. Ja tiež povedala koriatko. Áno. Wow, krásne čítaš. Pomoc. Ja idem do vody. Pomoc. Čo sa to tam stalo? Pomoc. Kto kričal pomoc? Koriatko. Áno. Prečo? Pomoc. Povedalo koriatko. Áno. Kto mu pomohol von z vodičky? Kamarát? Witnesses. Tam povedalo, káčatko vytiahlo kuriatko z vody. Kačiatko vyťahlo koriatko z vody. Áno. Ja idem plávať. Áno. Ja už nie. Presne. Už kuriatko nejde naspäť do vodičky. Prečo? Lebo nevie plávať. Lebo neviem plávať. Áno. Krásne. Zatlieskaj. Krásne si prečítal. Šikovník si, šikovný. A to je o čom rozprávka? To si pamätáš? Nemusíš čítať, len povedz, o čom to je. Čo sú tam nakreslené v knižke? Mačetka. Áno. No dobre, to budeme dneska večer čítať a zajtra ty budeš detičkám. Toto dáme na YouTube. Povedz dobrú noc, deti. Dobrú noc, deti. Ja. Áno. You didn't put Čo? the ending of it. No dobre, The tak story. ktoré? Áno, povedali sme koniec, že už kačiatko